vám ukážem, jako jsem zpěl, je to moči čerstvé domáce, plněné šláčkou z mascarpone a mango. Jdeme na to. Tak samozřejmě potřebujeme rýžovou mouku, lepivou, glutenius. Tuto potřebujeme, inu ne. OK? Toto je 400 gramové, tak si tam dám 200 gramů. Váhu nemám podle oka. OK? Polovičku tohto. Tak asi. To stačí. Do tohto teraz kukuriční škrob. Toho dám dva lyžičky polievkové. Jedna také kopité. Kopité? Kopovité. To. Tak. Zamíšám. Krásne. Do tohto teraz ide polka mlieka, polka vody. Koľko nepoviem, lebo neviem. Podľa oka. Pol korenčeka, počkaj. Toto je asi 1 deci. Dám tam. A rovnaké množstvo vody. Tuto je. Skúsim. Dobre rozmiešať. Nechceme hrudky, OK? Ale to nevadí, predsedíme si to. Čiže je to veľmi husté, ako vidíte. Musím pridať. Čiže ešte raz. 1 deci. Tak. A takisto vody, hej? Tuto je. Teraz miešam. Toto vyzerá lepšie. Počkajte. Áno, úplne stačí si myslím. Dobre to rozmiešam. Čiže 200, hej? 2 deci vody, 2 deci mlieka. Najlepšie vyskúšať... experimentovať. Ja to tak robím. Chvala Bohu, väčšina sa podarí. Hej? Takže tak, vyzerá to ako veľmi riedký jogurt bielý. Tak to nejak vyzerá. Do toho si dám trošička vanilkového extraktu, len pre chuť, nemusí tam byť. Malú lyžičku polievkovú a farby. Potravinárskej farby. Dám si tam asi jednu polievkovú kávovú lyžičku, malú. Rozmiešam. Krásne, pozrite na tú farbu. Nádhera. Takže toto úplne stačí. Tak nechcem príliš žlté. Super. A potrebujem práškový cukor ešte. Kde ho mám? Počkajte. Tak ešte práškový cukor. Dve lyžičky polievkové, dobre. Koľko tam? Čekajte, musím to rozkúčiť. Hrudky sami vytvorili. Dám tam všetko. To boli približne dve polievkové lyžice, hej? Rozmiešať. Dobre rozmiešať. A toto... Hrudky nemám, trošička. Rozmiešať a predsedím cez sitok, dobre? Predsedím si cesto, dám to tam. Tak. Super. Není toho veľa, pár hrudiek. Toto teraz späť do toho. Tak. Toto umyť. Jak sa to volá? Furt zabudám, to tá guma. Takto. Dobre, okolo toho zamotám. Super. A do tohto spravím dierky nožikom. Tak. Toto ide do mikrovlnky. Sledovať. Hej? Sledovať. Začnite po minútke, pridajte minútku. Maximálne 3 minúty. Tak dám na 1 minútku, uvidím. Tak toto mám, že celkovo... To trvalo 3 minútky 30, OK? Takže túto je. Ja si to zjednoduchším, hej, miesiť to do tohto tu. To bude oveľa ľahšie, nemusím sa s tým babrať však. No, takže tu vidíte, takto vyzerá, je to už žiarkavé. Dám si ho, OK?
mám. Dám ho tam. Tak. A do tohto maslo, hej. Maslo tam dám. Já nevím. Tak asi. Vidno. Koľko to může být? 50 gramů? Tak nějak. Tak. A ideme to měsit. Dám si to do tohto tuna. Ještě to preměsím rukami. To jdem umýt. No. Takže měšáme. Vidíte? Tak, dostat to úplně všade. Skoro to bude, pozrite sa. Vidíte, jaké to lepivé. Nakrém si mango na úplně maličké kostky a idem šlahať mascarpone, šlahačku, smotanu na šlahanie, vanilky troška do toho. Tak, tu je mango nakrájené, maličké kvostky. Mascarpone si teraz dám do tohto tuna. Všetko. Do tohto práškový cukor. Nedám veľa cukru, nechcem to mať presladené. Asi len dve polievkové lyžice. Tuto je, úplne stačí. Takže to už je vyšláne. Do toho teraz dám double cream. Smotaná šlanie tu je veľmi vysoká obsahovo. Hej, myslím tuku. Minimálne 40% sú. Takže nalejem tam všetko. Tu je ten krém. Tak to hustý. Super. Tak som to chcel. Ideme, pripravím si dosku, to cesto a ideme plniť. Kukuricový škrob. Ľudia písali do komentov minule, keď som robil, že daj tam letý cukor. Nie, lebo to vám zvlhne. To nechceme, OK? Takže cesto. Moči. Hej. Ešte raz dobre to premiešam. Vidíte, aké je lepivé. To chceme. Rozvelkám. Dávať pozor, to lepivé, OK? Nechceme príliš hrubé, ale zase ani nie je veľmi tenké. Tak asi. Dám si to cesto do toho. Tieto budú dosť veľké, OK? Tak, teraz krém. Čiže dám si krém. Vidno, tam. Krém. Tak. Počkajte, ešte jednu lyžicu. Tak. Mango. Tak. Do prostriedku. A ešte trošička krému na vrch. Tak. Rozotriem to. Vidno? Tak. Ups. A spojíme to dokopy. Spodok odstrínuť. Vyklopiť. A pozrite na to. Takže takto spravím ostatné a do chladničky. A ideme ochutnať. Tuto mám, tak toto vyzerá, vidíte? Mango, šlahačka. A moči. Oh.